Koľko strán má 8-uholník? 8. Koľko máš percent na telefóne? 57. Sleduješ mňa alebo Mobilefox na sociálnych sieťach? Fúha. Lebo ak áno, tak sa to zdvojnásobí, budeš mať budget. Budeš mať 114 eur. Bonnie Blue? Čo? Koho sleduješ? Jasné. Žartujem. No, Mobilefox.sk, to prvé. Dám teraz. Som dal teraz, to sa nepočíta. Dáme, že plus 25 eur, hej. Na tom, že máš 80 eur. Ale Essentials Mikina stojí 80 tiež, to by šlo. Alebo hoci čo. Mikinu. Mikinu chceš? Tak ale už začína byť teplo, fakt. Hej, pohode, na nočné večery, hej. Tu máš XL-ko, XS, SS, čierna M-ko. Čierna by ti ale išla k očiam. Takže zoberám tú čiernu. Áno? Hej. Dobre, ideme to zaplatiť. OK, škoda, že nesleduješ ten Mobilefox, ale odteraz už áno vlastne. Dal si follow. Každopádne, ak ho sledujete vy, tak mi dajte vedieť dole v kome. Niečo sa smieš. Ak ho sledujete vy, tak mi dajte vedieť dole v komentároch a na budúce zoberiem do videa možno práve vás.